Žijeme vo svete, ktorý sa mení veľmi rýchlo a je potrebné, aby sme sa aj my menili veľmi rýchlo a aby sme napredovali. A bohužiaľ je to už tu teraz tak, že príliš veľa vecí si pýta našu energiu. Či je to práca, alebo 100 detí, alebo 100 koničky, alebo cestovanie, sociálne siete, čokoľvek si zoberieme, všetko sa znásobilo, všetko si žiada našu energiu a my máme tej energie len určité množstvo. Preto s klientami pracujeme na energetickej kapacite. Aby sme navýšili energetickú kapacitu, je potrebné z toho života pustiť to, čo mi už neslúži, to, čo ma limituje, to, čo mi už dávno nerobilo dobre, len som ešte nenašiel odvahu to pustiť. To je to naučiť sa púšťať veci a skutočne sa to budeme musieť naučiť. Sa pozeráme na to, čo je potrebné sa vzdať v našom živote. A vzdávame sa závislosti, vzťahov alebo našich presvedčení o sebe, to, čo si o sebe myslím a možno to vôbec nie je pravda. Takže ktoré vnímania, presvedčenia, vzorce alebo limity si kladiem sám na seba, ktoré už môžem pustiť, aby som sa otvorila novým príležitostiam, novým možnostiam, novým pocitom, novým vzťahom a možno si aj konečne začala naplňať nejaké svoje sny a túžby a mala na to ten čas a priestor. Takže ja vás pozývam do seba objavovania svojich nových túžob, snov a do púšťania toho, čo už nepotrebujem.